Ak na buku rastú bukvice, čo rastie na dube? Počkať. Nemôžem si to vygoogliť, ja neviem. Hej, môžete si to vygoogliť. No, googlite, povedzte mi, čo Google ukáže, že čo to môže byť. Buk, bukvice? Že čo rastie na dube. Počkajte sekundu. Čiže máme tie inteligentné telefóny. No, len keby to nebolo také spomalené. No, tak čo tam je, čo ste vyhľadali? No, nechce mi to načítať. Jak nás chvál. Bože, ja neviem, čo rastie na dube. No, rastú tam... Čo radí internet, tak čo tam je? No, počkajte, že už to bude, už to je v polke. No, toto fakt netuším. Buk, bukvice, dúb. Už to bude. Poradte mi, Bože, však vy to viete. Čo rastie na V dube? škole ste to učili tiež? No, učili, ale dávno. V 7. triede. Listy, no však listy áno, ale to nemá žiadny plod, či... Čo internet ukazuje? Nič. Ešte. Áno, gaštan, jasné. Vám radia, hej, kamarátky. No, môžete hej natočiť, aké sú tupé. Že gaštany. Čo vám našiel internet? Už. Tu nič není. Našlo asi v slovenčine dub, nie? Listy iba. A majú kvety. A plodom je sediaca v kališku. Čo? To tu vôbec není. Jahňada. Čiže? Toto je napísané. Počkať. Takže čo rastie na tom dube? Už to tu je, počkajte. Kvety. Kvety. Čo ste našli? Samičie sú kvetie. Tie jahňady sú čo? Jahňady, to sú samičie jahňady a rastú na letorastoch. Všetko je dub. Nie. Plod je žalúď. Žalúde, jasné. Žalúde rastú na dube. Áno, áno. Bravo!